Až skôr sa nedalo. Prečo si ma sem volal? Čarát. Ideš akurát včas. Poď, sadni si. Daj mi ruku. Počas slnovratu. Som myslela iba na teba. Škoda, že si ke mne prišiel. Neboli tu omaly. Po nociach som prosila Mokoš, aby ťa ku mne priviedla. Povedz si ma, chceš? Ani nevieš, ako veľmi. Čierna krv, rudá krv. Čo? Veľa sku mne. Čierna krv, rudá krv. Čo? Veľa sku mne. Čo chceš urobiť? Čierna krv, rudá krv. Prestaň! Podstatý vraž! Rudá krv. Veľa sku mne. Ľudia! Čierna krv, rudá krv. Ľudia! Veľa sku mne. Ľudia! Rudá krv. Veľa sku mne.